Ahojte, v tomto videu by som vám chcel predstaviť naše hexagonálne jednoručky, špecifické práve tým, ako z názvu vyplýva, sú 6-uholníkového tvaru, teda ich hlavy závažia sú 6-uholníkového tvaru. Ale hoci vidíme, že závažie je gumové, nie je to celogumové závažie, vnútri sa nachádza oceľové jadro, ktoré je následne obalované do gumového obalu pre vyššiu odolnosť. Vnútorné oceľové závažie je k rúčke prizvárané frikčným zváraním, a teda zváraním trením, ktoré zabezpečuje pevný spoj po celej dĺžke rúčky a zároveň celej dĺžke závažia. Rúčka je sústružená do slzičkového tvaru, zároveň vrúbkovaná pre lepší grip a následne chromovaná pre vysokú odolnosť voči korózii. Hexagonálne jednoručky sú skvelé práve pre ich tvar, a to teda pri cvičení sa vám nikam nekotúľajú, robíte akýkoľvek cvik a zároveň, keď ich skladujete v rôznych komínkoch alebo na rôznych miestach, tak takisto sa nikam neodkotúľajú a dajú sa pekne stopovať. Jednoručky máme od 1 do 10 v kilových rozmedziach a od 10 do 45 kg v 2,5 kilových rozmedziach a od 45 kg do 60 kg v 5 kilových rozmedziach. Čiže nemáte problém si vyskladať akúkoľvek sadu podľa vašeho gusta.